Ak ešte stále nemáte novoročné predsavzatie, nehľadajte, práve ste ho našli. Volá sa Asus ZenBook a ide o 11,6-palcový ultrabook so špičkovým dizajnom a kvalitným spracovaním. Na trhu sa objavil medzi prvými a o jeho rýchlosti svedčí aj jeho štartovanie, ktoré nepresiahne 5 sekúnd. Luxusne pôsobí brúsený hliník na vonkajšej časti displeja, touchpad je tu v podobe clickpadu a integrovaná batéria vydrží vyše 6 hodín. Nasleduje prehliadka interiéru, tu štartuje dvojjadrový procesor Intel Core i5, ďalej 4 GB pamäte RAM a 128 GB operačnej pamäte. Z rozhraní sú k dispozícii konektor mini VGA, jedno dvojkové a jedno trojkové USBčko, 3,5 mm jack a mikro HDMI. Zabudnúť nemôžeme ani na stálicu medzi ultrabookmi, a teda štvorkový Bluetooth, či rozlíšenie displeja 1366x768 pixelov. Ak má teda vaše novoročné predsavzatie 11 palcov, je to ultrabook s dobrou výdržou a za rozumnú cenu, smelo do toho.